Dobrý deň, volám sa Mustafa Boulakriv, ja som Francúz, ja som technický centrum manager. But it's the only word that I will tell you in Slovak because my Slovak is still not in a very good level to make very nice sentences. So I wanted to introduce myself. I am French, I am working in this company Plasticomium since more than 15 years now. Mainly in France, but also I've developed a lot of company also with Plasticomium in other countries like in England. I worked for years. I worked also in US, but also in Spain, and the majority of our plants are located all around the world. You can see it in our website. Coming here for Slovakia, we opened Plasticomium in 2001 to support Volkswagen. We are developing the product, mainly the bumpers for them, in plastic. Since 2005 we have opened the technical center here, and since 2006 I arrived as a technical center manager. We started with CAD engineers, we had something around 20 people, and now we are more than 50 people, but we don't have only just CAD, we have also purchasing, we have product, we have CAD engineers, we have people from manufacturing, and all this team is here to develop the product, to make it robust and deliver it to the plant. Mám 29 rokov, Plasticomium som iba 3,5 mesiaca, takže som taký newcomer. Nastúpil som na pozíciu nákupcu plastových dielov. Tá pozícia ma zaujala už keď som o nej čítal, keď som sa prihlasoval. Absolvujem veľa meetingov, ktoré sú celkom zaujímavé. Či už je to kvôli projektu, projektovej stránke, keď sa rieši nejaký projekt, alebo je to kvôli nejakej operatíve, ktorá je každý deň úplne iná, nedá sa vlastne predpokladať. Prečo by som odporúčal Plasticomium, je otázka veľmi jednoduchá. V prvom rade by som povedal, že je tu výborný kolektív ľudí, ktorí sú od zhruba 25 do 35 rokov, väčšina, je čas výnimiek. A taktiež vlastne tá firmná kultúra je na určitej dobrej úrovni, takže vychádzajú tu ľuďom v ústretí. Ako vravím, som vo firme veľmi krátko, takže ešte s veľa vecami sa ešte len zoznamujem, ale keď predpokladáte, že je tu práca, do ktorej nastúpite a prvé 2 mesiace budete sedieť a nebudete vedieť, čo máte robiť, tak to určite nie je ono. Ja som do toho skočil rovnými nohami a sa učím vlastne všetky tie veci počas práce, takže ako vravím, je to veľmi aktívne, veľmi operatívne a keďže som robil dlhé roky vo financiách, tak táto aktívna časť mi veľmi vyhovuje, že je to teraz také živšie a dynamické a človek sa v tom nájde a realizuje. Volám sa Rastislav Mišiak a pracujem vo firme Plasticomium od roku 2005. Momentálne som na pozícii projektového manažéra. Hodnotím firmu Plasticomium ako jednu z firiem, kde je možnosť profesionálneho, teda aj osobnostného rastu na veľmi vysokej úrovni, nakoľko firma má celosvetové pôsobenie. Skúsenosti sú dostatočne dobre komunikované medzi jednotlivými závodmi. Firma má dostatočne dobre vyvinutý systém zdieľania informácií. Dobrý deň, volám sa Ivana Lorincová a pre Plasticomium pracujem od roku 2006. Pracovala som 1 rok na pozícii Paint Expert Junior pre lakovňu. Po materskej dovolenke som nastúpila do technického centra, kde pracujem od septembra 2010 na pozícii inžinier pre lakovanie. Práca v Plasticomium sa mi veľmi páči, je pre mňa zaujímavá, ciele sú motivujúce, mám možnosť denne sa vzdelávať v svojej špecializácii a zúčastňovať sa jazykových kurzov, kde sa zlepšujem vo francúzštine. Veľkou výhodou je aj výborná pracovná atmosféra, veľmi sa mi páči tímová práca. Je m'appelle Elafani Elmedi. Je suis cadre ingénieur et je suis ici chez Plasticomium depuis déjà 1 an. J'ai commencé par un stage qui a duré 6 mois et puis on m'a proposé de signer avec eux
J'ai choisi Plastic Omnium parce que c'est une grande compagnie qui peut me permettre d'évoluer rapidement. Et puis, ouais, en fait, ouais, ça me permet beaucoup de choses. Déjà, je travaille pas seulement dans la conception, je fais du calcul aussi, j'améliore mon anglais, je reçois des formations régulièrement. Donc c'est tout bénéfique pour moi. Dobrý deň, volám sa Vladimír Mandl a vo firme Plastic Omnium pracujem ako vedúci konštrukčného oddelenia. Do firmy som nastúpil v roku 2005 ako CAD konštruktér, kedy vlastne technické centrum ešte len začínalo. V roku 2007 som postúpil na pozíciu vedúceho konštrukčného oddelenia, kde je našou úlohou podpora projektov francúzskych, nemeckých, anglických zákazníkov. V súčasnej dobe hľadáme do nášho tímu ďalších CAD konštruktérov a takisto inžinierov pre vývoj foriem, ktorí budú vedieť po anglicky, budú vedieť ovládať CATIU a budú mať ochotu cestovať po svete a robiť teda podporu projektom. Prečo práve Plastic Omnium? Firma ponúka stabilitu, premyslený školiaci systém, ľudský prístup manažmentu, možnosť sebarealizácie a profesionálneho rastu. Teším sa na vás v technickom centre na konštrukčnom oddelení.